Andrej sa pýta, či je v poriadku sa pozerať ako zákazník na masérku, keď je nahá, alebo skôr je lepšie mať oči zavreté. Určite je lepšie vlastne sa nepozerať na tú masérku, pretože stále potom máte neustále ten stimul vizuálny, ako keby z toho porna, kedy na to porno sa proste pozeráte práve preto, že chcete mať ten stimul, aby vás to vzrušilo, aby ste sa čo najrýchlejšie urobili. Ale v tantra masáži ideme cez cítenie tela. Aby ste cítili, že čo daný dotyk s vami robí. Čo daný dotyk vám prináša, aké podnety. Či vám je to príjemné alebo nepríjemné, aby ste sám seba mohli skúmať, že kde ako citlivé a vnímavé máte svoje telo, aby ste vlastne mohli aj vypnúť tú hlavu a tie myšlienky, aby sa v podstate stíšili alebo stlmili alebo až neboli. A tým pádom vy máte možnosť zažiť tie stavy toho nadpozemského, obláčikového, alebo jak to mám povedať, alebo zase naopak hlbokého. Takže tým, že by ste sa chceli neustále pozerať na tú masérku, lebo viete, že je vedľa vás nahá a vidieť, aké má prsia, aký má zadok alebo čokoľvek, tak je to stále také, že akože na čo? Ja to samozrejme ľuďom zakázať nemôžem, ale je to zase vidieť, kto sa pozerá, lebo proste chcú tam vidieť, čo sa tam nachádza, alebo sa niekto len pozrie, že ja neviem, že si otáča hlavu alebo čokoľvek. Takže ako skôr nepozerať sa a užívať si len tie dotyky. A teda opakujem, bavíme sa teda o profesionálnej praxi.